Lekcia 309. Tak ako je to s tým pozeraním dovnútra? Keď pozerám v podstate skoro stále len navonok. To znamená, že vidím povrch vecí, môžem sa ich dotknúť, môžem ich ovoniať, ochutnať, ohmatať, vidieť, počuť. Ale to pozerám vlastne na formu a nevidím obsah. Tak aké je to s tým obsahom? No, je to tak, že keď sa pozerám naozaj len na tú formu, tak sa mi javí, že zažívam krivdu, treba spodobiť niečoho alebo niekoho. Niečoho, to môže byť trebárs choroba, o ktorej si myslím, že si ju nezaslúžim, že nemôžem trpieť, že túto bolesť neznesiem, ale si pritom neuvedomujem obsah tej choroby, že sa mi dostáva milosti pochopenia, milosti návratu k sebe. Lebo všetko, čo vidím vonku, je vo mne, vo vnútri. Takisto je to aj s tou krivdou, keď sa nastávam, že si nezaslúžim správanie si alebo výrok niekoho voči vo mne. A stále si hovorím, že sa mi dostala nejaká krivda. Dostávam sa do role obete. Ale neuvedomujem si, že ten človek, čo to povedal, ešte možno necíti v sebe tú lásku, že je ešte vedený egom. A ja hľadím tými istými očami ako on. A keď sa naozaj tak pozriem tým pohľadom vnútra, tak sa mi zase dostáva len tej milosti. Milosti v podobe neviny, že sa nič nedeje, že je všetko v naprostom poriadku. A že keď sa niečo deje, tak sa to deje len naozaj pre mňa, aby som porozumela, pochopila. Aby som to všetko videla vo svetle. Odpustila. Prepustila. A zacítila tú obrovskú lásku, ktorou som. Ktorá ma stvorila na veky vekov.